the unknown. Your closing line to friends sounds so intense and final. The wind is low, depressed, I'm heading west, I want to grow. Ja som hrozný like na beletriu skoro nečítam vôbec. Čítam iba také nejaké knižky o nejakej téme, že sa nejaký vedec zaoberá alebo niečo podobné, ale tak a ešte mám rád 1001 vtip, to určite by som si dal. A knižku o samopalo v obrázku. Keď dostanem dobrú knihu do rúk, tak ma to teraz proste baví si to prečítať, alebo mám jednu kamarátku, ktorá mi proste posúva takto knihy, že toto by sa ti mohlo páčiť, tak proste to skúšam a zatiaľ to vychádza. Čítam rád, keď sa k tomu dostanem, čítal som viac kedysi, už teraz je toho menej, ale hej, čítam rád. A to je veľmi zaujímavé, pretože toto je presne také miesto, ktoré sa tak akože to spája, presne, neviem, máme to radi. Poznáme sa od detstva, poznáme sa asi od 13. Si pamätám, že v Košiciach som s Palom prvýkrát hral v jednom nejakej takej rozoberatej skúšobni. A s Mírom vlastne, tým sa teda on s nami hrá najkratšie, ale s ním sa poznáme tiež dlho. A on vlastne vymenil Jakuba Jošťaka predtým, takže bol posledný, ale je to zaujímavé. No, sú to moji kamaráti od malička, čiže sme sa stretávali a samozrejme som ich vždy počúval, na koncert som išiel, keď som mohol. Čiže mi to veľmi sadlo, lebo ťažko nájsť kapelu ľudí, s ktorými jednak sa poznáš, rozumiete si a aj tá hudobná stránka ti úplne sadne. No akože tým, že sa poznáme tak dlho, tak si tak hudobne celkom rozumieme. My sme boli predtým Unix, zrazu sme sa zmenili na Numery a ľudia to síce vnímajú tak, že je to nová kapela, niečo iné, ale sú to tí istí ľudia v podstate, takže jedine, čo vidíme, je teda výsledok tej samotnej zmeny zvonka. To vidíme, ale vnútri sa nezmenilo v podstate nič. Tak cieľovka pre našu hudbu mala byť v podstate ľudia, ako sme my, ale to tak nefunguje. Hej, keďže nikto nie je, ako sme my. Nie, ale tak akože asi je celkom zjavné, že sme takí trochu introverti, ale komu by mala byť adresovaná, úplne neviem, ale tipujem, že ľudia nám podobní. Tak možno každému, kto má rád, keďže aj z toho názvu to vychádza taký matematický pop, možno ktorí majú radi trošku niečo zložitejšie v hudbe. Asi je to náročnejšie počúvanie, každopádne my sme si to vedomí a aj takí ľudia, ktorí majú tento žáner alebo tento druh náročnosti radi. Pišta je hlavne taký motor, ale treba povedať, že už aj týmto albumom sa to zmenilo. Začali sme dosť robiť aj ja, aj Miro. A teraz akurát hľadáme cestu, že keď budeme tvoriť nový album, že akým spôsobom to robiť. Napríklad Cold Stance, čo sme dnes hrali, je viac menej Palov song, čo sa teda veľmi teším, lebo zrazu z toho takého môjho, že z takého pocitu, že mám pocit, že sa cyklím už vo svojich nápadoch a v tom, čo som počul, je tam zase niečo svieže, nové. A to presne by som vlastne chcel, aby sme viac robili. Aj Ghost tam vlastne song z albumu to je jeden z prvých songov, ktoré sme robili fakt traja bez toho, aby som niečo donesol. Že to vzniklo fakt skúšobní. A pre mňa je to ako veľké, neviem, thumbs up, že zrazu mám pocit, že je to zase
zase o 2/3 ďalej tá kapela, že je to zase rozmanitejšie a také sviežejšie. No. Ja neviem, ja si stále uvedomujem, že mňa práve ten proces baví úplne najviac. Ja vlastne ani neviem, k čomu smerujeme, lebo pre mňa je vlastne robenie tej hudby, to je to gro. To všetko ostatné, aby sa to dostalo medzi ľudí, je síce akože fajn, je to pekné a je to veľmi potrebné, ale to podstatné sa už udialo pre mňa a ten proces, jak sa to teraz beží, je pre mňa v podstate cieľ. Náš taký samozrejme cieľ dlhodobý je nejak z toho prežiť, že by sme sa vedeli venovať iba tomu, ale ja neviem, akože po posledných skúsenostiach, keď som sa dozvedel, že moje najobľúbenejšie kapely majú day job a proste žijú presne takisto ako my a chodím na koncerty ešte oveľa menej ľudí ako nám, tak tak som si uvedomil, že to je toto, čo teraz je to vlastne, čo som chcel. Aspoň u mňa, neviem, jak u vás. Akože my nie sme prehnaní nejakí snílci, alebo proste, teda ja to vidím tak aj z reálneho uhla, ale samozrejme, že robíme to preto, že chceme, aby sa to dostalo aj do zahraničia, aj proste medzi viac ľudí, ale není to niečo, že iba preto to robíme. Hej. Tak robíme to preto, že v tom cítime my zmysel, ale keď to prinesie tie benefity a posunie sa to ďalej, ľudia to budú mať radi aj za hranicami, tak to bude len plus a budeme z toho radi. Súhlasím. Hej? No dobre, potom.